majster Európy Martin Červenka. Zatlieskajte týmto chalanom. Keďže ich poznám, tak si dovolím, môžem ešte pán rozhodca predtým. Čau, sa pozdravili. Áno, ako sa cítiš pred zápasom? Super! Viete, prečo to robíte super, lebo máš niečo na ústach. Pripravený? Tak ma pustíte z ringu, aby som náhodou nedostal nejaký úraz, pretože ešte zatiaľ nie som poistený. Sekundanti z ringu. Ring voľný. Prvé kolo! Som sa dopočul, milé slečny, majú veľké, medzinárodné, obrovské skúsenosti, takže mohli ste vidieť naozaj super rýchly box, ale opäť muzika. You have the time to listen to me whine about everything all at once. I am one of those sometimes I give myself up. Sekundanti z ringu. Ring voľný. Druhé kolo.
Chlapci pritvrdili, objavilo sa aj natrhnuté obočie. V boxe je Martin Červenka, Erik Brunaj. Vidíte, že sa vám tento box páči, to som veľmi rád. A opäť vám púšťame peknú muzičku a vy sa zatiaľ dobre rozohrajte. JC Lane, I wrote to explain I'm your biggest fan. I just wanted to ask. Sekundanti z ringu. Ring voľný. Tretí kolo. Krásny zápas, tretie kolo je za nami, opäť nesieme tomu, klasy, ktoré dostanú chalani, promoter išiel na pivo, to je neuveriteľné. Tak, pán rozhodca, ešte predtým, ako všetko odozdáme, pošetkajte do ucha. Zatiaľ najlepšie stretnutie, najtvrdšie, najtechnickejšie a už nemá výsledok. Výsledok, tak chalani, k rozhodcovi. A ešte som tu, že najdlhšie. Chalani, že aj sa vám opýtať, že či nechcete ešte jedno kolo priznať, čo sa toho divákom páčilo. Páčilo sa vám to, vážení diváci? Áno? Alebo nie? Že by sme jedno pridali. Ale nie, máme tu jednu ovočie. Tak čo, pán sekundár, čo?
dáme jedno kolo. Jasné? Dobre, tu je výsledok zápasu. Ktože vyhral? Zápas sa skončil nerozhodne. Idem do ringu. Dobre, musíte ma pustiť. Mám tu pre vás. Aha, tak po štvrtom zápase na to prídem, že sekunda mi musí zdvihnúť tam tie lajny. A aj sa odchývať niečo. Dobre, tak dlho Erik, aby som ti odozdal túto pamätnú plaketu na večer. Aj tebe, Martin. Tak chalani, že vraj to bolo úplne super, že ste boli najlepší. Ale prepáčte, že to bolo o tých 30 sekúnd dlhšie, lebo chodili za nami diváci, že sa im to veľmi páči, že ešte 4 minúty chceli, takže boli sme na vás dobrí. Nejak dýchčíte, no dobre. Takže, pánovi rozhodcovi dám do ruky túto tombolovú skrinku a pokým ju otvoria a vy všetci vyťahnete každý jeden lístok, nepozerajte, poviem, čo vyhrávate. 5 vstupov. Je tu 5 vstupov zadarmo do Relax klubu, Razusova 2 Nitra. Je tu občerstvenie v hodnote 300 korún v reštaurácii Oko, na Fraňamu je tu 6 a samozrejme Dolce Vita, konzumácia v hodnote 200 korún. Tak poďme, tu sú tombolové lístky. Erik, 512, ďalej 510 a 214. Ešte raz čísla. Dobre si pozrite tie vaše. 512, 510, 214. Nemáme medzi tým, že sa môžeme prezradiť. To všetko venoval ceny do dnešnej tomboly. Reštaurácia Oko, to ste už počuli, sú to vlastne 3 večere, Fraňamu 6, Nitrianské hotely 3 krátko, večer predplatné, Andante na Štefánikovej venuje CZčko, Café Dolce Vita, to ste takisto už počuli, aj to vidíte na Mostnej 42. No a potom pôjdeme samozrejme ďalej, lenže tu je prvý, dúfam, že výherca. Čau, ahoj, ako sa voláš? Viktor. Tak Viktor, keďže budeme dobrí, čo si vyberieš? Relax klub, alebo večera, alebo čo? Jednu večeru? Dobre. Takže 214 odovzdávam, počkaj, ešte ti dám druhý lístok. Dobre, 512 a 510. Tak čo? 512, 510, nikto? Chalani, ešte 2 lístky. Poprosím vás, v rýchlosti 2 lístky. Tieto schovávam do vrecka. Dobre, ďakujem. To bude určite ono. 117. Erik, počúvaj ma, ty tak vo veľkom. Ďakujem. Áno, furt sa mi to milí. 2, 4, 1 a 117. Má niekto? 2, 4, 1 a 117. Kalani, vás zatiaľ vytlieskame. Martin Červenka, Erik Brunaj. Majster Európy a Balkán majster SSR. Super kvalitný blok, za ktorý ďakujeme. A ja vám ďakujem za to, že ste teda prišli si v tom bodu vziať, no ale tak čo je s vami? Prezradím vám. Ide niekto? Áno,